Takže čaute ľudia, máme tu nové videjko, ideme sa tu s týmito dvoma skovávačky, aj s ním. Bro, tak ideme. Hej. Tak ideme rátať. 1, 14, 15, 16. Ok, prvá minúta je za nami, ideme na druhú. 1. Máme to. Už to máme, ok. Tak ideme za nimi zájsť. Počkaj. Sa vytrepeš. Asi. Alebo sa nami bude hľadať. Ahoj. Ja neviem. Tak ideme. Kam odbačovali vôbec? No išli jen tadiaľ. Šli jen tadiaľ. To sú oni? To sú oni? Hen tam, vidím ich. Ticho. Videli sme ich, oni išli hen tam, tak odbočili. Sa takú kopu dreva. Kámo, ja som ich tiež videl. Tam sú. Vidíš ich? Hej, počkaj, ich priblížim. Nie, ten bielý na bajk nie. Sú hen tam nejak. S tým bagrom. Oni sú za tým bagrom. Hej, som ich videl. Alebo za tým drevom. Dobrý deň. Bro, bežať na kolobežke, to kde si videl s mobilom v ruke? Takže oni si išli tam, dúfam, že sa nevytrepiem. Tak moje meno na Robloxe je Mikmo302. Moje normálne, akože keď tam bude taký miskinu, tak si ho pridajte, ak chcete. Ale nemusíte, nenúkam. Hej. Akože je sobota, takže bude update na stroku. Čo ani nehrávam, iba cez update. Neviem prečo to mám furt dole. Ale hovno, tam majú bicykle. A bicykliky tu máte. Dobre. Skôr som sa vytrpal. Oni sú za to tak. Čo, kde sú? Kam tu má jeden bicykel? Tu má koľku? Sú vzadu? Za tým drevom akože. Tak poď z druhej, ja idem z tejto. Je z druhej. Čo? Hej. A ja vravím, že išli za ten bager. Za bager. Aspoň sme to skontrolovali. Oni išli jen tam niekde. Tak sme v PI. Že bajky si daj jen tam, nechaj si ich. Nevadí. Ja viem. Daj si ten bajk na. Nevadí, daj si ten bajk na. Tak pomodlíš sa pred ňou. Pomodlíš sa pred ňou. Prečo? Lebo. Poď. Kamo, a vieš čo, a vylezem na ten múrik a ich to hodím skontrolovať. Počkaj, ja neviem. Nie, počkaj, ja idem vyskočiť. Počkaj. Neviem. Už to nie je taká dobrá hlina. Kontroluj bajky, lebo oni môžu na bajky a utiec. A už viem, kde šli. Poď za mnou. Stopro. Podľa mňa išli na ihrisko. Ale to by sa nedostali. Počkaj. To by sa tam nedostali. Ale bro, 4 minút. Prišlo by z Berknu a... Buď sú tuto. Počkaj, stop, lebo oni, jak sú na tej budove, tak nás nevidia. Ale Nie, ideme, poď. Poď sem.
ten ťa uvidia. Tak to silná ptičko, prečo nie je žlté? Počkaj! Že ak ich vidíte, napíšte do komentáru. Bro, ale z tohto pohľadu strašne ťažko. Poďme ich pozrieť, ne? Ja neviem. Ja sa bojím, že my pôjdeme tam a zoberú si bicykel. Poď, nezoberú. Bro, zase tam bude nejaký zvuk a hýbacia kľúčka. Poď. Poď sem. Oni nezdrhnú na tých bajkoch. Nie sú len tam za tou stenou. Tam. Poď so mnou. Len tam ešte nie sú, už sa mi to nedá priblížiť. Tak ideme na to. Bro. Poď. No nejak nás to teleportovalo trošku odtiaľ. Ale nie, ja som pozastavil video. Fuj, nechce sa mi fakt. Dneska je horko. Ja mám iba vestičku. Aj tak ideme. Už beží. Nič. Ja už idem. Tu nič. Tam nič. Máš? Bro, kde molíš? Čo? Už sme boli všade. Možno šiel k niekomu, ale to sa nemá. A možno... Čo? Nešli niekam? Tereza! Mohli Bro. v ulici. Vieš o tom, že oni mohli ísť do tej ulici? Okay. Tak tam, kde bývate vy a tak, vieš o tom, že tam mohli ísť. A teraz si možno berú bajky už. Aha. No? Ja viem, čo mohli. Čo? Oni išli podľa mňa na našu terasu. Oni tam mohli ísť? Ja vyšám. Kamo, 8 minút už máme. Ty šíbe, sme než. Zase hráme po celej dedine, to je extrém. Ale zase my sme už ich videli z diaľky. Tak ja stopnem video. Ale to sa má už počítať, keď sme ich videli z diaľky. Ale to sme išli skôršie, bro.